Marku, předposlední kolo ligy nás zavádí do Olomouce v neděli. Jaký je hlavní motiv toho zápasu podle tebe? Hlavný motiv je zvládnuť zápas a zase sa priblížiť k cieľu, ktorý máme vytýčený, a to je druhé miesto. Takže ideme na pôdu týmu, ktorý vyhral Český pohár. Ja im tomu gratulujem, pretože je to obrovský úspech a my sa budeme snažiť teraz prísť do Olomouca a zvíťaziť tam, pretože chceme ten náš cieľ splniť a jediná cesta, ako naplniť ten cieľ, je zvíťaziť a udržať si šancu byť na druhom mieste pred posledním kolom. Právě to vítězství v poháru, dělá to pro vás tu situaci trošku těžší pro trenéry, jestli ten soupeř třeba je trošku nečitelný? Tak je to obrovský úspech týmu, obrovský úspech Olomouca a teraz, keď skladáme tú prípravu, tak samozrejme je to špecifické, ale pripravujeme sa na rôzne varianty, či tak alebo tak, či tá cesta toho Olomouca bude taká alebo taká. Takže my musíme byť pripravení, nás nemôže nič prekvapiť a práve preto ešte by som povedal, intenzívnejšie na tom pracujeme, aby sme nič nepodcenili, nič neprecenili a mužstvo bolo pripravené na veľkú bitvu o 3 body. My jsme na jaře v Olomouci 2-1 prohráli. Lze ještě vycházet z toho zápasu? Přece jenom, může to nějaká doba? Tak každý materiál je dôležitý, každá možnosť, čo vám môže pomôcť zvíťaziť v tom zápase, je dôležité preskúmať a i z tohto sa poučiť, pretože sme ten zápas prehráli, nevyšiel nám a stratili sme 3 body, takže snažíme sa to tak zosúľadiť, dať to dokopy a porovnať s tou aktuálnou situácií a uvidíme, ako to tam bude vypadať. Jsme s Baníkem poslední víkend odehráli dost smolný zápas. Jak těžké bylo vlastně hráčům říct, aby to hodili za hlavu a už se koncentrovali jenom na to, co nás čeká? Tak ten posledný zápas mal dve roviny. Prvá rovina bola, že sme boli, myslím, lepším tímom, dokázali sme si vytvoriť viac gólových situácií. Tá herná stránka toho výkonu a druhá stránka je výsledková. Výsledkovo sme to nezvládli, prehrali sme, stratili sme 3 body a to sme si museli vyhodnotiť, zhodnotiť, ukázať situácie, ukázať, prečo sme ten zápas nezvládli, nevyhrali a aby sme sa poučili a aby sa to neopakovalo. Takže dve roviny určite. Zápas, ktorý sme zvládli herne, myslím si, ale nevýsledkovo a z toho sa treba odraziť a zlepšiť sa do ďalšej části sezóny. Ten souboj o druhé místo máme ve svých rukou, takže věříš teďka tomu týmu, že si to uvědomuje, že chce tohleto zvládnout? Tak ten tým si uvedomuje tú dôležitosť každého zápasu, dôležitosť toho, že chceme byť na druhom mieste, chceme získať 6 bodov v posledných 2 zápasoch a verím, že i ten tým je nastavený na to, že zápas v Olomouci dá sa povedať o všetko, musíme zvíťaziť, pokiaľ chceme to mať všetko vo svojich rukách a tým pádom sa i ten tým na to koncentruje, takže máme ešte chvíľočku času a ideme na to.